Zdravím vás na kanále RusVVO, moje meno je Peter a dnes si ukážeme nosný systém RPS Smerž AK od firmy SSO. Smerž sme dostali poskladaný v takejto suchárke, ktorá zároveň slúži ako malá poľna. Značka SSO je líder vo výrobe výstroja podobného typu. Z prednej strany vidíte hneď logo SSO, spec a značenie a taktiež gumenú výsačku SSO, ktorá je znakom toho, že ide naozaj o originál. Suchárka sa zatvára na dve spony z kvalitného plastu, poprvé sú vyrobené z kvalitnej látky a všetky ostatné maličké časti a regulácie sú kovové. V zadnej časti vidíte spevnenie z širokého hrubého pasu látky pre prípad, že by ste suchárku chceli uchytiť na systém OLE a taktiež putka na široký opasok. Po otvorení suchárky uvidíte hneď na vrchu etiketu spec a značenie s informáciami o firme. Tento vrch sa dá taktiež otvoriť, viete si do neho prípadne uložiť dokumenty alebo nejaké drobnosti. Pod krytom sa nachádza taktiež táto látka, ktorá suchárku chráni proti vlhku a nečistote a zatvára sa na takúto šnúrku. Vo vnútri nájdeme celý RPS Smerž. Teraz si ukážeme, čo je vo vnútri. Ako prvý tu máme široký bedrový pás, nachádzajú sa na ňom pútka pre úchyt opasku, na tento opasok sa následne uchytávajú sumky. Pás je polstrovaný a na páse sa taktiež nachádzajú oka, na ktoré sa uchytávajú popruhy ramenného systému alebo doplňujúce sumky. Ďalej tu máme ramenný systém, je taktiež polstrovaný, z vnútornej časti má sieťku, aby ste sa nepotili. Vidíte na ňom množstvo pútiek pre systém OLE. A taktiež tu máme sumku na IPP, a teda obvezy alebo lekárničku. Spona zapínania na hrudi je z kvalitného plastu a všetky ostatné prvky okrem tých textilných ako oka a podobne sú kovové. Ďalej široký a pevný remeň, ktorý sa prevlieka cez bedrový pás s kvalitnou plastovou sponou. A nakoniec tu máme dve dvojité sumky na zásobníky AK, granáty a svetlice ROP. Zapínanie sumiek je na suchý zips a taktiež kovové cvoky. Čo sa do týchto sumiek vojde, si povieme už o chvíľu. Zapínanie je rovnaké na všetkých oddeleniach týchto sumiek. V zadnej časti sú sumky spojené remienkom s kovovou reguláciou a v prednej časti taktiež remienkom s plastovou sponou. Tu vidíme Smerž AK od SSO. Všetky hlavné sumky sú uložené na hrubom opasku prevlečenom cez pútka bedrového pása. V zadnej časti na krížoch máme suchárku, ktorá je určená na nosenie potravín a osobných doplnkov. Ja v nej mám momentálne uložený sumrak M1 od Bars. Je to vynikajúci letný odev, video o ňom si môžete pozrieť tu na vrchu v doporučených. Objem suchárky je 7 litrov, je to dostatočne veľa miesta na to, aby ste tam nosili všetko, čo potrebujete mať rýchlo pod rukou. Okrem tohto spôsobu uchytenia je suchárku taktiež možné uchytiť aj medzi lopatky vo vrchnej časti. Po bokoch od suchárky sa nachádzajú dve dvojité sumky na zásobníky AK, svetlice a granáty. Ako som vravel, sumky majú zapínanie na suchý zips a kovové cvoky. Do každého oddelenia pre zásobníky AK je možné dať 2 alebo 3 zásobníky. Dva zásobníky sa tu vojdu s využitím takejto stredovej priehradky, ktorá je takisto ako celá sumka spevnená plastom. V prípade, že dáte dole túto plastovú priehradku, do každého oddelenia sa vojdu 3 zásobníky. A teda kapacita každej sumky je 4 až 6 zásobníkov. Pokiaľ budete nosiť naraz 3 zásobníky, je nutné si uvedomiť, že pri vybratí jedného zásobníku sa môžu ostatné krížiť, a tak ak potrebujete mať rýchly prístup ku zásobníkom, je lepšie využiť priehradku. Ďalej má sumka dve bočné oddelenia, každé na jeden ručný granát a dve oddelenie na signálne svetlice ROP s takouto gumičkou. Okrem základných sumiek sa v sete AK nachádza ešte sumka na IPP. Túto sumku sme si už ukazovali, nachádza sa na ramennom systéme a slúži na uloženie balíčku IPP, a teda obvezov, škrtidla alebo lekárničky. Sumka je riešená celkom zaujímavo, hneď na úvode sú tu gumičky, kde má ísť pravdepodobne škrtidlo, ja tam nosím klej BF6, je to medicínske lepidlo na malé povrchové rany, veľmi zaujímavá vec, onedlho spravím o ňom video, ďalej hlavné oddelenie a taktiež zatváraní je oddelenie, kde nosím osobne tabletky. Sumka sa zatvára na suchý zips. To boli všetky sumky, ktoré sa nachádzajú v sete Smerž AK od SSO. Vyrábajú sa taktiež iné kamuflážne prevedenia a tiež sety na iné zbranie ako RPK, PKM alebo SVD. SSO taktiež predáva kopu rôznych malých sumiek. Tu vidíte sumku RPS NATO pre vysielačku, uchytenú na remni. Má v ňom stredne veľkú vysielačku, je však dostatočne veľká aj pre veľké vysielačky. Zapínanie je na dva kovové cvoky s reguláciou a na gumičke. Na opasok môžete uchytiť hociaké klasické sumky a taktiež sumky typu MOLE. Tu vidíme štandardný spôsob uchytenia sumiek na Smerž AK. Suchárka sa nachádza v oblasti krížov. Pokiaľ by ste si chceli do tejto oblasti krížov dať nejaké iné sumky, suchárku je možné
umiestniť taktiež medzi lopatkami. Spôsob umiestnenia suchárky medzi lopatkami je úplne rovnaký ako pri vysadkárskom ruksaku RD54. Video o tomto ruksaku si môžete pozrieť tu v odkaze pod videom. Čiže takto vyzerá RPS Mierš, uchytenie sumky suchárky v spodnej časti a uchytenie medzi lopatkami. Jednotlivé sumky môžete premiestňovať, sumky pod zásobníky AK môžu byť taktiež vyššie, tento remienok môže byť taktiež nad opaskom a taktiež sumku na obväzy môžete premiestniť na pravú stranu alebo ju premiestniť na suchárnu sumku alebo úplne odstrániť. Tak sme si ukázali nosný systém RPS Mierš AK od firmy SSO. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, budem veľmi rád, ak sa prihlásite na odber našeho YouTube kanála. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.